Pravda je taká, že aby ste to nedohabali, ako som to dohabal ja, je, že neustále myslieť na ingrediencie. Zabudol som trstinový cukor do týchto cestovín, pretože paradajky sú tak trošku dokyslá. Treba to vyrovnať a dorovnať. Mne to nevyšlo, priznávam sa, ale zase nemal som motiváciu 500 eur postup do ďalšieho kola. Už teraz viem, že ďalšie kolo s mojim varením nebude.